Pekné prostredie, že? Tak hádam aspoň pleskača chytíme. Carp Rebels. Ideme do nich. No, kamoši rybári, máme ďalšie pokračovanie na jazere Arizona Carp Lake. Pred nami máme miesto 18. Je tu dosť hustá vegetácia, rákosia, zarastené brehy, takže máme si z čoho vyberať. Ale krásna príroda, veľmi pekné miesto. Jen tam nejaká labuť odpočíva v pokoji. Žije? Žije. Keď tak ju oživíme. Hej, alebo na večeru. Dobre. Pekné miesto, fakt. Čo hovoríš na počasie? Na ryby dobre, ale pre nás nič moc. Že? Nakoľko máme teraz možno záber, tak ani nejdeme k tomu. Montujeme tu. Ale je tu dobre. Zasvietime si na ňo. Pekná rybka, pekná rybka. Vyššie zvýhodní. Ešte vyššie. Paráda. Úsmev, Hlado. Jaké máš pocity? Koľko? 11,50, dámy a páni. So sakom, hej. Odvážime sak, hlásime sa. Poďme ho pustiť teraz. Teraz sme jedného pustili a potom padák na druhú udicu, táto bola vyvezená ďalej. To bolo len akože pár sekúnd rozdiel. A už nemám. Nemáš ho? Alebo ide ku mne. Fú. Máš. Nestresuj. Veľmi ide ku mne tá ryba. Takže neviem vôbec, čo mám od toho čakať. Vlečie sa. Ale takto s tými kaprami je, že oni na tú diaľku prestanú bojovať, ťaháte ich v podstate jak nič, brehu a tu, kde je meter vody. Tak tam sa vybláznia a v našom prípade sa vybláznia v podložke, že Vlado? Jasné. Podložka to istí. Pri tom zdolovaní bol celkom kľudný, ale na podložke vystrajal. Aj pekný mesiac je hneď v pozadí. Je to vidieť? Dobre.
dorostenec, došiel hneď potom 10, o 10,5 či 10 kg kapor mal Vlado. Nedošiel takýto dorostenec, ale potešil. Krásne žlté plutvy. No. Ide ďalej. Nevím, co to bude, až to bude. Ale zase sadli sme si do bivaku, pustili seriál a neskutočná jazda. Toto bola normálne lokomotíva. Tu mám dotiahnuté cievky. Dneska si na krv. Nepozrieme ani 2 diely seriálu po sebe. A na to tu nejsme, Vlado. Dobre. Vladovi som hovoril, že tá ľavá udica, že tu mám tak položenú, že tam dojde raketa. A ona vážne došla. Akože krásna ryba. Poďme sa dať pozrieť. Wow. Tak toto už je. Nádhera. Mám obrovskú radosť. Už aj keby, že nechytíme nič. Pupkatý. Better bring a better bad because I'm bigger, better. Solo, single, selling several shows at every single second. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Kinda came and crushed the competition. Hope they get the message. Look, living it fast, spinning my M in the bag. I never go slow, thinking I'll crash. End up a thing in the past, they know I won't though. Big fish catching me, they gon' need a bigger boat. Ironic how the world stops when I spin a globe. Always showing up. Right. Last year's song still holding up. See the name now and they know what's up. Right. Price hit the top. League of my own.